Ahojte a vitajte pri novom videu. A dneska to bude prvé video zo série 10 faktov, v ktorej, ako som už v informačnom videjku spomínal, si vždy povieme nejakých zaujímavých 10 faktov k danému filmu alebo seriálu. A dnes to bude práve Uncharted film z roku 2022. Tak sa pohodlne usaďte a môžeme ísť na to. Jedná sa o prvý snímok z produkcie Sony PlayStation Productions. Vo filme môžeme počuť pôvodný hudobný motív Craiga Fergusona z hernej série Uncharted. Skladateľ Ramin Djawin, tak isto ako v prípade Warcraftu z roku 2016, dodržal motív z predlohy. V roku 2018 bol natočený fanúšikovský krátkometrážny snímok Uncharted s Nathanom Fillionom v hlavnej úlohe. Väčšina fanúšikov prijala tento snímok s nadšením a boli teda sklamaní, keď Nathan Fillion nehral aj v celovečernom filme. Ešte predtým, ako bol Mark Wahlberg obsadený do role Sullyho, mal pôvodne stvárňovať hlavnú postavu Nathana Drakea. Vo filme vlastní Sully mačku pomenovanú Pán Whiskers, ale predstaviteľ role Mark Wahlberg má na mačky alérgiu. Na Nathanovom kufri zo srčinca si môžeme všimnúť nálepku s logom štúdia Naughty Dog. Muž, ktorý po havárii lietadla krátko hovorí o podobnej skúsenosti s Nathanom a kvôli je herec Nolan North, ktorý hlavného hrdinu dabuje v hrách. Film si vzal väčšinu inšpirácie práve zo 4. dielu série s názvom Uncharted 4 A Thief's End. Je to Hollandová najobľúbenejšia hra zo série. Hneď na druhý deň po skončení natáčania snímku začal Tom Holland natáčať film Spider-Man bezdomová. Tom Holland sa priznal, že počas natáčania hral práve hru Uncharted 4 A Thief's End. Dokonca odmietal pokračovať v natáčaní, kým nedohrá 11. kapitolu. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, môžete ma podporiť lajkom a ak ste tu noví, tak aj odberom. Za všetku podporu vám ďakujem. Do komentárov mi môžete napísať, ak máte nápad, na aký ďalší film by som mohol natočiť 10 faktov. Zatiaľ sa majte a čau. Dúfam, že sa vám video páčilo.